Ja neviem, tak chcete mier alebo nechcete mier? Čo chcete? Je vašim prvoradným cieľom zatvoriť Putina? Asi áno. Keď vás počúvam, tak prvoradným cieľom slovenskej opozície nie je mier, ale zatvoriť Putina. A hovoríte, že na čo vlastne, akože jaký summit, že to vlastne pomáha Trump teraz Orbánovi vo voľbách. To si fakt myslíte, že Trump nemá nič na robote, len chodí do Budapešti podporovať Viktora Orbána pri jeho voľbách, ktoré má v apríli 2026? Nebláznite. Trump si veľmi dobre uvedomuje, čo sa deje. Americká delegácia došla do Moskvy a ponúkla Putinovi tento deal. Deal spočíval v tom, celý Donbas, celý Luhansk, Krym a Záporoží a Kersone zostanú tam tie línie, ako sú. Keď došiel Putin na Aliešku, tak sa spýtal Trumpa, je naozaj na stole tento deal? Na to povedal Putin, beriem, lebo Trump to potvrdil. Čo sa potom udialo? Trump povedal, ale ja teraz potrebujem čas. A išiel presviedčať Zelenského a Európsku úniu, ktorí povedali nie. A znovu sme tu, oni pochopili. Pochopil aj Trump, aj Putin, že ak do toho nechajú, aby do toho im lietávali ďalšie poruky, tak to budú vždy vyhodené do dohody. Vždy to tak jednoducho bolo. Dnes si musíme priznať jednu vec. Môžete tu teoretizovať a robiť mierové semináre, koľko chcete. Mier bez odozdania území, časti území, ktoré sú dnes na Ukrajine, nie je možný. Alebo máte iný nápad? Ideme naházať atomové zbrane na seba? Dnes to tak je jednoducho. To je realita. A túto realitu si uvedomuje už aj ukrajinský prezident, túto realitu si už uvedomuje americký prezident a ďalší. Preto ten summit, pretože pochopil americký prezident Trump, že si nemôže nechať hovoriť do vecí, na ktoré má vplyv, pretože má 100-krát viacej rozumu, ako majú Briti a Francúzi. Napriek tomu, že má podstatne väčší jadrový potenciál ako Briti a Francúzi, tak má podstatne viacej rozumu. Mimochodom, všetci rozprávame o demokracii a stabilite, sa pozrite, čo sa deje v jadrovej veľmoci vo Francúzsku. Čo je jednoducho nepriateľné a nepochopiteľné, ako sa táto krajina takto môže vyvíjať. Takže máme v tomto diametrálne odlišné názory. Ak chceme dosiahnuť mier na Ukrajine, musia lídri hovoriť spolu. A nemôže byť cieľom Európskej únie zatvoriť Putina. Cieľom Európskej únie by malo dostať všetkých za jeden stôl a rokovať. Len čo sa dnes deje? Putin sa chce stretnúť s Trumpom a už sa hlásia. Ja tam chcem byť a ja tak chcem byť. A musí tam byť Zelenský. Ale oni nechcú. Oni sa chcú doma stretnúť a porozprávať a pripraviť nejaký návrh, ktorý buď tie strany budú akceptovať, alebo nebudú akceptovať. Je to veľmi jednoduché. Nechápem, ako takto ľahko môžete narábať s tou vojnou. Máme to úplne jedno. Vy máte pocit, že pár tisíc civilistov navyše, alebo ľudí, hoci porovnáte to, čo sa udialo v Gaze, pokiaľ ide o počty civilistov a čo sa udialo, alebo deje na Ukrajine, nemožné, tie počty sú neporovnateľné. Ale zdá sa mi, že vy ste pripravení ešte, veď nerobme summit. Na čo, veď to je iba pre Orbána. Počkajme na voľby v Maďarsku, nech Orbán prehrá alebo vyhrá a potom sa znovu stretneme. Ale každý mesiac nám zomierajú stovky tisíce ľudí. Každý mesiac tam zomerajú stovky a tisíce ľudí. A to treba zastaviť. A to nezastavíte rečami o tom, že treba zadržať Putina. To zastavíte len vtedy, keď dovolíte týmto ľuďom rokovať a priniesť reálne riešenia. Repowering bol schválený v pondelok na Rade pre energetiku. Je to šialený, ideologicky nezmyselný návrh, ktorý poškodzuje celú Európu. Komplet nás všetkých poškodzuje. Už ale ideologické okuliare, čierno-biele videnie sveta v danom okamihu prevláda. Ja neviem, pán predseda, čo sa udeje, keď bude koniec vojny. Keď skončí vojna, všetko sa vráti naspäť. Na čo toto všetko tu je teraz? Ja neviem. A tie reči, že kupovaním ruského plynu podporujeme vojenskú mašinériu. A aký plyn kupujú Ukrajinci? Však cez Slovensko prúdi, cez Maďarsko a cez Poľsko prúdi na Ukrajinu plyn. To je všetko ruský plyn. Kto je najväčší dodávateľ, druhý najväčší dodávateľ skvapalneného plynu do Európy? No, Rusko. To znamená, že my nemôžeme brať plyn. To znamená, my financujeme ruskú vojenskú mašinériu. Ale to, že Rusi sú druhý najväčší dovozca plynu do Európy a že prakticky všetok plyn, ktorý ide na Ukrajinu, je ruský plyn, tak to už je v danej situácii v poriadku. Ja si myslím, že by sme mali byť v tomto absolútne racionálni a my sme sa správať primerane. Nakoľko tých 19 balíkov, mi povedzte, nakoľko tých 19 balíkov, alebo 18, 19 bude prijatý? Doteraz zmenilo správanie sa Ruska v tejto vojne? Nijako. Absolútne nijako. Jediné, čo spôsobili sankčné balíky je, že Rusi sú sebestační tam, kde neboli sebestační. Jasné, že asi ťažko možno hovoriť o takej istej kvalite, ako možno mali, keď dostávali nejaké výrobky z vyspelých krajín. Ale nahradili to a dokázali to, pretože si uvedomili, že musia byť v mnohých veciach sebestační. 2,5 roka počúvam
kolabuje ruská ekonomika, všetko kolabuje, už prehrali, už je po nich. A Rusi sú čím ďalej tým viacej úspešnejší na vojnovom poli. Všetci uznávajú, že vojensky sa Rusko konvenčnými zbraňami nedá poraziť. Jediné, čo konvenčnými zbraňami dosahujeme, je to, že najväčším trpiteľom a najväčším lúzorom, najväčšou obeťou tejto vojny bude Ukrajina. Najväčšou. Prídu o územia, majú obrovské množstvo pozabíjaných ľudí, vojakov a na konci dňa dopadnú tak, že sa stanú samozrejme predmetom nejakých dohôd, ktoré si už aj oni uvedomujú.